Takže čaute všetci, toto je moje ďalšie YouTubeové video, je to teda haul veci z Notina. Ja viem, že dlho už netočím, ale ja proste na to teraz moc ani nemám čas sa venovať škole a tak. Ale chcela som aspoň niečo natočiť, tak natočím toto. Toto tu idem roztrhnúť. Tam niečo vidím. Tak toto úplne nemusím. Au, toto sa bolí. Dobre. A trošku som si zmenila miesto, kde budem natočiť, pretože tam sa byť teraz úplne nedá. Teraz jak to otvorím? To nie. Dám si nejak ten kraj. Dobre. Mi už začína toto dariť. To je teraz bordel. Vracem. Tak. Ja to otvorím. To je ešte otázka, ale možno už viem. To vlastne nič nevidím. Tak s týmto tu bojujem. No, už to vidím. A mega sa na to teším. Sa to mega ťažko otvára. To bude. Tam to i pitujeme papierek. No asi už to tu vidím. Moja najvýznejšia vec, ktorú už to mega dlho. Zablaša, alebo neviem, jak sa to vyslovuje, ale mám to. Je tá rúžové, len teda strašne veľa, že mám toto tu zelené. Sú tie. Ako sa niečo má používať. Videla, toto sú nejaké vankúšiky pod oči, alebo čo je, jaj. Aha, už to chápem. Tu mám návod dozadu, ako sa to má. No nie návod, ale takže toto je prvá vec, potom to rozbalím. Potom toto sú vankúšiky pod oči, je tam 30 až. Potom toto je niečo, dve veci. Ja som aj zabudla, že som si toto vlastne objednávala, jej. Som mega celá. Potom tu mám túto tyčinku od Essence. Čo aj na pery, aj tuto, ako niekde, jak blush asi sa to používa, neviem. Uvidím. Ďalší blush. A ešte tu mám niečo, hej. Lebo to je... Je to teraz pre maminu, tak to nič. A ešte toto som si neobjednala, to som si dneska ešte kúpila. A ide sa rozpaľovať. Čiže by som začala s týmto tu vankúšikmi pod oči. 3 hodiny to tu budem rozbaľovať. Potom nakoniec s tým, že sa to dá úplne jednoducho rozbaliť určite, ako sa potom. No tak, celé som to roztrhla. Takže tá krabička už mi je teraz aj tak vlastne jedno, čo už to je tak roztrhnuté, ale... No pozrite, proste nejde normálne otvoriť. Ale našťastie tá krabička nie je tá hlavná. To je to. Ja. Tak ďalšie 3 hodiny to tu budem rozpaľovať. Máme takto. Sú takéto vankúšiky. Doči. Aj nejaký chladivý efekt. Takže si to rozbalím a prosto nejdem dávať. Mám aj takú lyžičku na to. No, lyžičku, ako sa to povie. No, lyžička to teda určite není, ale neviem čo. Zaujímavá textúra. Padá už všade.
to bude mokré. Som mala jedny, ale tie neboli také mokré, do čo sa utrem do tohto aj jedno už. Aj tak. Tak to je všade bordel z toho. Tak toto. Takže som mala vankušik pod oči, ale nie až. Ja, to mokrá som z toho. Takéto mokré, som sa, že to bude menej mokré. A je to až mokré. Čo s tým stalo? To dám tu. To dám mokrá. To. Čo aspoň to sa utriem tu. Tak to zavriem, ešte mi to tu potečí po posteli. To tu tečie všade. To nejde. A to je ešte celé mokré. To nejde zavrieť. Konečne to otvorila. Teraz to musím normálne rovno zavrieť. Vyzerá to, že to je dobré. Dobre, toto tu radšej položím niekde. Dobre. Na stranu, pretože to nemusím rozbaľovať. Ja si tam to odlepím všetko. Keď to asi nemusím robiť na video a nie. Aha. Ne. Teraz sa lepí. Dobre, toto zamiast ten vrch nejak. No tak to budem musieť istým mocinom pomôcť potom. Neviem prečo to tu vravím, ale okej. To sa celé lepí. Ešte toto istým. Dobre. Ja sa tiež mega teším. My sme boli teraz v obchode a tam mali hociaké nové veci od Essence. To je klikacie. Aha. Zaujímavé. A to je 001, ale je to celkom červené. No, na kameře to no, úplne ináč. Aha. Tak to už vrátiť naspäť nejde. Aha, tam je našťastie veľa miesta. OK. Ako ďalšie by som toto. Behnem si po štetec a rovno to vyskúšam. OK. Mám takýto rôzny, ale nemám štetec. Ja mám veľa tie také, ktoré neviem jak stôla, ale tie druhé veci ešte. Okrem šteca. Fú, sa leskne úplne. Toto som si reálne objednávala z Notina a potom som zistila, že to už mali aj pri Essence v našom obchode, takže som teda veľmi šťastná. Mali tam aj ten druhý, ten berry. Ja som si objednala melónový. Som mega páči. A toto je tiež vlastne melónové, nie? Toto. Aha, tak to bude niekde na tom lístočku. Neviem, kde je lístoček. A mega sa to, akože, aha, ja som myslela, že to je akože normálny plášť, ale toto sa úplne leskne a je to trošku iná konzistencia. Ale je fú. Ale nevidno to. No tak to potom ešte vyskúšam a o tom sa vám ozvem. Čiže teraz to nejak nevidno. No, nie. Uvidím. Čo som ešte vyskúšala? Nevskúšam ešte toto musím vyskúšať. Už nič nie a toto dôležité. Tak to si chcem nechať na konci, čiže to je to najlepšie. Ale aj toto je mega dobré. Na to som sa tak dlho tešila. Dobre. Toto dá takto. Ale je to aj akože tuto niekde proste ako blush. To blush, ale to proste tvárenka. Alebo ja neviem, jak sa to volá jedno teraz. Ale použil sa to aj na pery. Teda dúfam. To teraz nechcem skúšať, radšej potom vyskúšam. A ešte je to blush. Som sa, že to bude menšie, je to dosť veľké.
mám zozadu aj postup. Že najprv si mám dať nejaký olej alebo sérum alebo niečo také. Potom vezmem to guaša. To sa, teraz neviem, jak sa to volá, neviem si spomenúť. Tak to si to tu. A dám. Takže sa všetko ideme rozpeliť. Som si tú krabičku akže rada nechala. Nechcem zničiť, ale očividne budem musieť. Au! Si za chvíľu zlomím na tom nechať. To bude možno. Možno. Nožička mi si moc nepomôžem. Ok, chcela som na to ísť dobre, ale nejde to proste rozbalíte. Takže musím najprv toto tu nejak dole. Dobre. Takže to je prvá. Teraz by to už mohlo konečne nejak ísť potiahnuť. Teraz na tom zlomím, ja viem, že som to už vravala, ale asi takto. OK, nejde to proste. Dobre, jedna strinka. Teraz ešte druhú. Dobrá. Asi dobré, neviem či dobré, ale dúfam. Dobre. Je to tu. Teraz jak to vytiahnem. Neviem, že hej, je tu toto a tu môžem dať prst. To nejde. Au! A bolí to ešte potom. Najprv si vezmem toto, to nevezmem. No, asi. Nemám. Mám prvú vec, ale akože trošku... Má som si radšej to rušové. Čiže to je akože trochu na kameru to vyzerá pekne, ale je to také biele. To guaša, to s tým teraz čo? Nejde to ani vybrať. Konečne. Dvajčie som sa ešte dvaj menšie. Veď jo, konečne si tu môžeme hrať s tým. Na kamerce ani nevidno, že sa to tačí. OK. Skúsim ten balzám. Ako to vyzerá na teda. Neviem, jak to vyzerá. Ale celkom dobré. No tak sa to nemá robiť, teraz na to špinavé. Ale už použiaľ som to hľadá a teraz som zistila, že to dobre. Takže... No dobré. Ešte som si to neobjednala. Tak a teraz môžem upratovať. Čau!